Dar si kakaúko, princezna? Áno, tak poď. Takže MR-ko odhalilo to, čo sme predpokladali, pani Špačková. Aneška má na pravej nadľadvinke nádor, ide pravdepodobne o adenom. Čo to je? Adenómy produkujú steroidné hormóny, ktoré sú zodpovedné za klinické prejavy, aké má aj vaša Aneška. Ježiš, to je hrozné. Áno, je to hrozné, ale zároveň je úžasné, že vás nesklamal váš materský inštinkt. Lebo chápete, tým, že ste požiadali o druhý názor, ste možno vašej dcere zachránili život. Počkajte, a keby doktor Machaček urobil MR-ko, tak aj on by zistil, že má tento nádor. Ano. Pravdepodobne, ale teraz je dôležité, že vieme, čo je vaše Aneške, môžeme ju liečiť, uložíme ju na oddelenie a budeme ju čo najskôr operovať. Operovať? Počkajte, akože rezať? A na toto si akú rozprávku chcete vymyslieť, aby sa nebála? Niečo vymyslíme, ale teraz musíte byť silná, aby sa ona nebála. Dobre? Poďme za ňou. Poďme za ňou. Mala pravdu. Ja som zlý lekár, najhorší na svete. Ja som odignoroval výsledky krvi. Ja som machroval, že nepotrebuje MR-ko. Tomáš, to sa stáva. Áno, mne sa to stáva často. Som si pomýlil pacientov a teraz toto nezaslúžim si tento plášť. Som úplná nula. Tomáš, prosím ťa, prestaň. Pán doktor, na detskom oddelení nemajú miesto. Môžeme nechať Anešku tu? No samozrejme. Áno? Tak ostane u nás. Ďakujem.